Ako sa smiať. Tak zážitky, priateľov a tak. Mne osobne dala určite veľa skúseností, čo sa týka akejsi spolupráce s publikom a prezentovania seba aj iných teda pred publikom. No a možno sa zlepšila trochu tá moja konverzácia s ľuďmi. Dala mi nové skúsenosti, kopu zážitkov a mám na čo spomínať. Tak najprv som prinútila kamarátku, aby tam išla, že proste je málo ľudí, no a nakoniec to skončilo tak, že bolo fakt málo ľudí a skončila som tam aj ja. Podľa toho, ktoré kolo, pretože každému vyšlo určitá pesnička a určitá nie. Vôbec som sa na to tak nepozerala, nemala som favoritov. Fandila som fakt každému a každého som sa snažila podržať. Možno, že občas to vyzeralo tak, že som sa ich snažila zhodiť, ale to bolo kvôli tomu, že som chcela, aby to malo aj taký náboj, iskru, možno trochu vtipu. Spomínam si na nich veľmi veselo, pretože každú chvíľu sme menili pesničky, ktoré sa budú spievať, ktoré nie. Keď niekto spieval v pozadí, sme mu tancovali, skákali, smiali sa. Skúšky, tak tam bolo najviac srandy. A aj keď sme sa snažili s Terkou vždycky si niečo tak pripraviť, nejakú osnovu, tak nakoniec to aj tak vybuchlo tak, že čo sme tam povedali, tak to bolo. A to sa stalo, ale tie generálky boli úplne super. Bola to taká konštruktívna kritika. A neviem, kto z nich by som povedala, že bol najlepší. A zda možno v prvom kole pán riaditeľ bol trochu taká silná káva. Myslím si, že to bol veľmi dobrý nápad, ale vzhľadom na to, že ten zvukár, čo tam vtedy bol úplne o ničom a súťažiaci mali odposluch, nič nepočuli a celé to vyznelo dosť falošne, tak to bolo zlé. Na finále si spomínam tak hmlisto, keďže som asi na poli spala. No, aj keď som sa snažila z celej síly, aby teda takisto to nejako prebiehalo s nejakým takým švihom. Najväčší výbuch smiechu bolo asi, keď Johnny tancoval do druhej strany ako mal. To bola sranda. Myslím, že vtedy vybuchli všetci. Najväčší význam je asi v tom, že sa môžu tí speváci prejaviť aj takto verejne, vyskúšať si, aké je to stáť na pódiu s mikrofónom v ruke. To bola otázka. Ešte raz mi povedz, aká bola otázka. Ešte lepšie spevácké výkony a ešte lepších moderátorov. Tak dúfam, že bude lepšia ako tá prvá, že bude mať vyššiu úroveň, vyššiu účasť. Každý z nás sa strápne, nič nedajú za to, keď sa strápne aj oni.